Petráš. Všetkých aktérov zápasu teda máme predstavených. Poďme na to. V sérii vedie Spišská Nová Ves nad Handlovou prekvapivo 2-1 a má postupový mečbal. Walker a Gutaj na úvodnom rozskoku. Uspeli domáci, takže budú útočiť ako prvý. Hneď Cam Shelton, rozohrávač Spišiakov, ktorému sa mimoriadne vydaril posledný zápas. By sa pričinilo víťazstvo a hneď prvá akcia. Eliup na Gromovsa, ktorý otvára skóre. Shelton v tom poslednom zápase, ktorý vyhrala Spišská Nová Ves na palubovke Baníkov 75-70, dal 20 bodov, to bolo najviac pomedzi všetkých hráčov Rytierov. Za domácich dal 23 bodov Hansen. Jakub Petráš bol faulovaný pod košom. Ale to bol dobrý faul od Sheltona, pretože tam rozdielo naozaj bezprostredné inkasovanie 2 bodov. Takže Petráš s trestnými hodmi a to nie je úplne jeho najsilnejšia parketa. Vidíme, ako si poradí tento pivot, ktorý dlhé roky pôsobil aj v Českej republike. Prednedávnom sa vrátil späť na Slovensko do dresu Handlovej. Je základnou podkošovou oporou týmu Nenada Miloševiča. Vidíte, že za košom to príliš neuľahčuje tá omladina fanúšikov Spišskej Novej Vsi, ale Petráš jeden trestný hod predsa len premenil, takže prvé body idú aj na konto hostí. Cohill. Shelton. Vyskúšal to za 3 body a je úspešný. Vyšiel Shelton do Spišskej ako náhrada za Američana Frya, za krajana. Bol výborným strelcom z diaľky. Shelton takisto vie dať trojku, ako nám teraz ukázal. Na opačnej strane Glover presný nebol a rýchly break zakončený Antoním nepresne. Ešte ale Walker doskočil a bude hádzať 2 trestné hody. Tak s veľkou energiou začali domáci tento zápas. Na supera vybehli. Obrovský tlak musia pociťovať hráči Handlovej. Predsa len po tej základnej časti, ktorá bola mimoriadne vydarená, musia byť aj fanúšikovia Baníkov namlsaní na dobrý výsledok play-off. Ale je potrebné zvládnuť dnešný ťažký zápas na palubovke súpera. Navyše športová hala v Spišskej Novej Vsi je, zdá sa, zaplnená do posledného miesta. Budgie Walker premieňa trestné hody. Jeho tým vedie o 6 bodov. Smith v problémoch, ale pretlačí loptu na Petráša. Ten je opäť faulovaný. Je to Walker, ktorý si pripísal prvý faul. Chce predať loptu Hansonovi, až teraz sa mu to podarilo, ale už iba 3 sekundy majú Handlovčania na zakončenie. Petráš to musel skúsiť za 3 body. Útočný doskok Glavera, veľmi pekne sa teraz presadil Američan v drese Baníkov a znižuje prvý kôš z poľa pre hostí, ktorí znižujú na rozdiel 4 bodov. Toto je faul na Gromovsa. Previnil sa práve Petráš, aj keď sa mu nepáči ten verdikt. Tak pri lopte bude Spišská Nová Ves. Samozrejme nebol to strelecký faul. No ale určite nechce Petráš takto zbytočne zbierať osobné chyby. Takže lopta spoza koša. A dobrá prihrávka, tam si nepostrážili hostia Gromovsa, ktorý po ľahky skóruje. O druhý kôz hry. Ako Gutaj, po ňom Smith. Hansen.
Eulakomil sa na strelu za 3 body, ale ani dvojka mu do koša nepadla. Petráš v útoku doskočil a dáva dvojku. Tak zatiaľ na útočnom doskoku Baníci pomerne úspešní v úvodných minútach štvrťfinále tejto série. Shelton ide dopredu, to bol tvrdý faul od Gutaja. Uvidíme teda opäť trestné hody z Spišskej Novej Vsi. Zatiaľ pomerne veľa priestoru v obranách oboch tímov, padlo nám už 14 bodov za necelé 3 minúty. Takže pomerne ofenzívny vstup do zápasu, najmä Spišiaci s odhodlaním na supera vyleteli. No a odmenou im je zatiaľ tesný náskok. Shelton už teda 4-bodový. V minulej sezóne pôsobil v Izraeli tento basketbalista Cam Shelton v Hapoele Hafula. No a stal sa adekvátnou náhradou za Dylana Frya. To treba takisto podotknúť a hrá kľúčovú úlohu zatiaľ v play-off. Handlová takisto disponuje skvelou rozohrávackou dvojicou Američanov Henson-Smith. Obaja patria k najlepším strelcom ligy. A toto je ale Gutaj, ktorý dáva trojku. Prvá úspešná strela z diaľky pre Handlovú. Je to iba o jednom koši, čo teraz Cohill. Nevyrátal si to príliš dobre, to bola ťažká strela z odskoku. Vôbec mu nevyšla, takže Smith na opačnej strane, jeho pekný dribbling, ešte Glover za 3. Aj on je presný, tak Handlová už vedie. 2 trojky. Hostí našli svoj cieľ. Prvý kôš aj pre Jordana, nie druhý, prepáčte, pre Glovera. Sa dostáva na 5 bodov a jeho tým po prvýkrát v zápase vedie. Dibaji Walker, skvelý atlét, ale takisto aj solidný strelec. A teraz to potvrdil. Po stebeku za trojkovú čiaru premieňa a jeho tým teda opäť vedie. No, začali sme zostra v ofenzíve. Žiadne dlhé odťukávanie sa nekoná a to potvrdil aj Hanson. Pekný kôš o dosku. Veľmi talentovaný strelec z jumpu. Jimon Hanson takisto vyšiel do týmu až v priebehu sezóny na opačnej strane. Cohill za 3. Tak teraz je to parádna prestrelka. Ešte ani polovica prvej štvrtiny za nami nie je a už sme videli 29 bodov. V tejto chvíli sa chcel pridať opäť aj Hanson, ale trojku nedal. Takže Dibaji Walker ulakomil sa na strelu. Gromov predáva Sheltonovi. No a Gromov to skúša jednoručne. Neúspel, ale Antoni pekne doskočil. Útočný doskok teda aj pre Spišiakov. Walker za 3. No, teraz to nebola taká dobrá pozícia, ale aj druhý útočný doskok. Takže tretia šanca pre Spišskú Novú Ves v tomto útoku. Cohill o loptu prišiel, ešte ju má Gromovs. Ani teraz sa mu nepodarila tá strela jednou rukou. Hookshot, takže Handlová odolala aj na 3-krát útoku Spišskej. Na opačnej strane Glover pod košom, už hlboko v dolnom postavení a dopichol loptu do koša. Nad Miloševič tlieskal, ale asi nebude ani on úplne spokojný s tým, ako ľahko nespadajú koše. To platí aj Teovi Hojčovi. Naozaj sa ten zápas pekne rozbehol. Spomínal som, že tie prvé 3 v tejto sérii neboli až tak bodovo bohaté. Antoni to síce ešte zachránil, ale tam nemal nikoho v bielom drese. Takže po airbole lopta pre Handlovú. Petar Dragovič pôjde na hraciu plochu. Dôležitý pivot do rotácie pre Nenada Miloševiča. Pravidelne si rozdeľuje minúty s Jakubom Petrášom. Teraz sú ale na polovovke obaja, takže vysoká zostava. Podkošoví hráči. Podobnú strelu už dnes Hanson premenil, teraz úspešný nebol a je tu break 2 proti 1, ktorý Spišiaci zakončili, ale otázne, či tie 2 body platiť budú.
Asi áno. Nie, tak nie napokon, lebo sa vaduje z boku. Dalo sa mi, že sa tam zavesil jeden hráč na obruč, respektíve sa dotkol sieťky. Preto tie 2 body neplatili, no ale okamžite veľká aktivita od Nigela Hawkinsa, ktorý pred malou chvíľou naskočil do duelu a takmer získal loptu. Takto ale predviedol veľkú bojovnosť, keď už nič iné, a znovu vrátil späť k hadzovaniu lopty. Takže už aj Nigela Hawkinsa máme na palubovke. Za sebou kariéru aj v exotickom Mexiku. Pôsobil v minulej sezóne Nigel Hawkins. Aj problémy so zraneniami v tejto sezóne, ale playoff je v poriadku a k dispozícii. Toto je riskantná rozohrávka. Cahill takmer zachytil loptu pred Hansonom, ale už môže driblovať na superovej polovici. Petráš. Chrbtom ku košu a trúfol si na Gromovsa. Petráš premieňa strelu ponad hlavu. No, zatiaľ si tento pivot verí v tomto zápase. Lídrov bude potrebovať. Nenad Miloševič v najlepšej forme. Handlove ide o všetko. Už nemá kam cúvnuť. Hawkins pekne to urobil. Otvoril sa mu priestor na nájazd do koša. Handlova nestihla zareagovať dobre v obrane, takže Davis Smith. Klaver ale pri ňom Walker, ešte Smith. No ten sa pretlačil napokon až do koša, šikovne, tak ako ho poznáme. Svojimi dlhými rukami. Jemu pomáhajú najmä v obrane. Naozaj hráč s výborným rozpetím rúk. No ale na opačnej strane odpoveď priniesol do koša Walker. Pokračujeme. Zatiaľ v ofenzívnej prvej štvrtine. 20-19 vedie Spišská Nová Ves. Hanson je pod tlakom, tam ho nepustil Gromovs ani Cahill, ale napriek tomu Jimon Hanson premenil dvojku. Keď to strely ovláda rozohrávač Handlovej. Išiel s vizitkou kanoniera v úvodzovkách do Handlovej a do bodky ju zatiaľ naplňuje v drese baníkov. V predchádzajúcom pôsobisku bol najlepším strelcom ligy. Aj na Slovensku ukazuje svoje strelecké kvality. Pri lopte by mala byť Handlová, možno sa tam ukázal na útočný faul. Áno, takže Glaver bude. Medzi tým ide do hry slovenský reprezentant Viktor Juríček. Na svoju šancu stále čaká Juraj Páleník či Tomáš Mrviš. Predsa len tú rotáciu má o niečo širšiu Teo Hojč, aj to hrá úlohu v tejto sérii. Smith. Juríček ale dobre bráni pod košom Petráš. Ale dobre vypomohol Walker v defenzíve. Teraz zvládol aj súboj s vyšším Petrášom. No a na opačnej strane pískaný faul. Prvá štvrtina sa hrá naozaj vo vynikajúcom tempe, hodnom zápasu, v ktorom má jeden z tímov postupový matchball. Pri lopte Cam Shelton. Cahill a na krídle je Hawkins voľný. Vyhadzuje na Cahilla, ten už dnes jednu trojku dal, ale druhú zatiaľ nie. 3 trojky pre Spišskú Novú Ves do týchto chvíľ. Handlová ich dala 2. To bol divoký nájazd Smitha. Napokon Hanson páli za 3 body a je presný, tak určite to takto zahrať Handlová nechcela, ale napokon to vyšlo. Baníci vedú o 4 body. Teraz sa Sheltonovi nechcelo do trojky, keď mal chvíľu čas. Chcel to uponáhľať. Walker. Výborne Dragovič v obrane a zobral mu loptu, respektíve vypichol. No, Handlová potom
slabšom začiatku prebrala iniciatívu a momentálne je lepším tímom. Rytieri na ňu vybehli s vervou, ale zdá sa, že zvyšok prvej štvrtiny už bude patriť Baníkom. Pred nami je už len pol minútka. Samozrejme nemôže hrať teraz Smith do konca útoku, ale môže to natiahnuť tak, že Spišiaci veľa času mať nebudú. Na ihrisku už máme Tomáša Mrviša, číslom 13. Takisto Branislava Pipíšku, toto je trojka Dragoviča, Handlovi to tam padá, jedna radosť, 4 trojky už. Prvá pre Petra Dragoviča, prvé body zároveň pre tohto pivota, no a je z toho najvyšší rozdiel v zápase, ale ešte to pekne stihol Cohill. Vidíte tam, Jakub Petráš ukazuje, že ten kôš by platiť nemal, ale mne sa zdalo, že to stihol rozohrávač Spišiakov, takže by to malo byť. Spišskej Novej Vsi je za nami mimoriadne zaujímavá prvá štvrtina, v ktorej padlo naozaj dosť bodov, 49 spolu. No a o niečo veselší sú po nej hostia, ktorí vedú o 5 bodov, 27-22, najmä vďaka vynikajúcej trojkovej streľbe, ale takisto vďaka dobrej práci na doskoku a zlepšenej práci v obrane v druhej polovici štvrtiny. Sú zatiaľ hlavné faktory úspechu Handlovej, ale ešte samozrejme je príliš skoro hovoriť o takom definitívnom vývoji v zápase, ale za nami iba 10 minút. Je Cohill, ten uzavrel peknou individuálnou akciou prvú štvrtinu, Juríček za 3 body, nepresný. Juríček patrí k tým moderným pivotom, ktorí vedia roztiahnuť hru na perimeter. A zdáva svoju prvú trojku, no oba týmy strieľajú zatiaľ za 3 body výborne, 4-7 to majú domáci, 4-7 aj hostia. 8 trojok sme už videli. Pískaný faul ale Walkerovi, nie v tom súboji, ktorý sme videli, takže pri lopte Handlová z boku. Pipíška, ale napokon asi vhadzovať nebude, bude to Glover. Dragovič. Dobre sa pretlačil do koša Henson. 9 bodov už dal americký rozohrávač, je najlepším strelcom zápasu. 7 bodov dal Glover, na opačnej strane 7 takisto Walker. Ako zatiaľ najlepší strelci duelu. Mrvíš, ten ešte kôr nedal. Cohill má proti sebe vyššieho Dragoviča, ale vybral si Mrvíša, ktorý trojku nedal, avšak dobre to Juríček urobil. Posunul loptu smerom k svojim spoluhráčom, aj keď Hawkins trojku nedal, tak jeho tým nebude pri lopte. Nie, tak áno. Bol to Pipíška, ktorý fauloval pri boji o doskok. Najprv som myslel, že to bol Mrvíš. No a Spišská Nová Ves teda dostane ďalšiu šancu po prvýkrát v zápase na ihrisku Juraj Páleník. Dostal loptu. Hawkins. Náznak zónovej obrany. Napokon Cohill mal voľnú strelu za 3 body, samozrejme. Zónová obrana je náchylná na strelbu za 3 body. Teraz to ale Spišiakom nesadlo, no a na opačnej strane taktický faul na Hensona. Toho potrebujú Spišiaci pribrzdiť, pretože zatiaľ hrá výborný zápas. Určite si veľmi dobre aj on uvedomuje, že to môže byť posledný zápas sezóny. Ale je proti. Proti Hensonovi vystúpil Juríček, faulovaný je Pipíška. Do hry sa vrátil Petráš, ten hral dobrú prvú štvrtinu. Hlavne 5 bodov, doskočil 3 lopty. Zatiaľ je veľmi efektívny pod košom. Celkovo tá podkošová zostava Handlovej zatiaľ má navrch proti Rytierom. Teraz navyše na ihrisku nie je Gromous. Ale Juríček je zase o niečo pohyblivejší, takže dodáva iný parameter do
Postaví Tea Hojča. Henson strieľal za 3 body. Dragovič úspešne bojoval o doskok. Alebo nie, bol to zásah nohou. Takže by mali byť domáci. Henson si poprvýkrát v zápase oddychne, hľaduje pálením. Tým prehráva stále iba o 4 body, nič zásadné sa nedieje. Teraz opäť Juriček bojoval o doskok, ale Maho Gutaj, ktorý sa vrátil do hry, čo teraz Davis Smith pôjde dovnútra. Naozaj výborný je v tej nájazdovej hre Davis Smith. Veľmi šikovný rozohrávač. Vyšiel opäť do driveu a premieňa ho, takže 6-bodový náskok Baníkov. Mrviš sa uvoľnil za slovom, ale dobre zareagovala aj obrana Handlovej, ale teraz Mrviš, trojka s faulom. Ťažko niečo vyčítať úplne Gutajovi, ktorý tam vyštartoval proti strelcovi, ale zrejme tam bol kontakt, takže potenciálna 4-bodová akcia pre skúseného Tomáša Mrviša. Jeho prvé body v zápase, 6. trojka už. Nie, 5. prepáčte, pre spišských rytierov. Handlová ich má 4. Mrviš skompletizoval akciu za 4 body. Naritná akcia, ktorá sa teraz podarila univerzálovi spišských rytierov. No, Pipiška si odstrčil Hawkinsa, ale nepíska sa. Rozhodca ten kontakt pustil. Gutaj, obojstranná osobná chyba. No, tu sa ale asi dalo pískať prerážanie, útočný faul. Glaver tam ukazuje, že by sa mohlo jednať o kontrolu na videu, aj on tam asi dostal lakťom. Ale si je skoro na takéto zásahy. Pozrieme sa aj na ten súboj pod košom. No, od Mrviča tam dostal po hlave Jordan Glover. No, že by Miloševič predsa len nie, tak bude sa hádzať technická. Respektíve trestný hod za technickú. Takže dodatočne odpískaný nešportový faul Mrvišovi. Samozrejme ten pôvodný verdikt znel obojstranná osobná chyba, takže Glaverový faul sa samozrejme pripočíta takisto. Ale správne posúdené, rozhodca to teraz dobre videl, že to nebolo čisté pod košom a bude nasledovať možnosť pre Handlovú opäť trochu odskočiť. Takže Glaverov, trestný hod. Ričan si bez problémov poradil, obvykle nemáva veľké problémy s touto situáciou. Shelton a po ňom Hawkins, ktorý ide do koša, ale tam dobre zasiahol Davis Smith, môže ísť dopredu. Vhádzuje Branislav Pipiška. Petráš si musel dať pozor na Mrviša, ten dobiedzal Smith.
Výborná asistencia, ale Petráš zahodil teraz spod koša. Čisté 2 body. Skvelá prihrávka Tavisa Smitha pod kôš. Tam Petráš zaváhal. Vyššie to bol 4. faul Handlovej v tejto štvrtine, takže a už aj Spišiaci majú 4 osobné chyby. Neskoro sa tými dostali v druhej časti hry do problémov s faulami. No, treba povedať, že tá druhá štvrtina sa zatiaľ vyvíja trochu inak. Nehrá sa taký ofenzívny, plynulý basketbal. Vidíme viac faulov, viac prerušení hry. Kvalite hry to úplne neprospieva, ale Juríček teraz znížil rozdiel 1 bodu. Smith, no takmer mu vlastný spoluhráč Petráš zahátal cestu na superovú polovicu, ale Handlová to zvládla. Píška. Neúspel s nájazdom, Spišiaci môžu ísť opäť do vedenia. Shelton a faul Petráša. Bol to dosť tvrdý zákrok, ale primerane tvrdý vzhľadom na to, že išiel Shelton sám do koša. A tam jednoducho nechcete zadarmo inkasovať. A keď už faulovať, tak poriadne. To bol aj tento prípad, ale Petrášovi pribúdajú fauly. To bol druhý. 2 fauly má aj Glavera Smith. Spišiaci zatiaľ iba 2 fauly Mrviš a Walker. Shelton zatiaľ 4-bodový. Trestné hody Rytieri zvládajú dobre, 4 z 5 to majú v tejto chvíli. Super, premenil 2 trestné hody zo 4. Shelton vyrovnáva po dlhšom čase, teda Rytieri na supera dotiahli a môžu ísť opäť do vedenia, keď iba tesného. Ďaleko od koša, bráni ho Juríček. Dobrá obrana Spišiakov v tomto prípade obrali o loptu Smitha, dopredu môže ísť Shelton. No, na opačnej strane na palovovke Pipíška. Fauloval Juríček. Bol mismatch, to je škoda pre Spišiakov, že Juríček takto pripravil svoj tým o možnosť ho využiť. Opäť v problémoch, ale odozdal loptu Hansonovi. Tak posúva na krídlo a Pipíška dáva trojku. Po dlhom čase Baníci skórujú za 3 body. 5. trojka, prvá pre Branislava Pipíšku. Vôbec jeho prvé body. Ale to bol pekný pohyb lopty. Tá naozaj išla teraz z ruky bleskovo. Mrviš chce odpovedať a to sa mu darí. Dnes už 1 trojku dal, toto je druhá. Teraz ale bez faulu. 6. trojka Rytierov. 5 ich má Handlová. Tak sa nám to opäť rozbieha v druhej polovici, druhej štvrtiny. Znova Petráš predal Smithovi, ten sa predral do koša, ale nedal dvojku, ale bude strieľať trestné hody. Tomto je veľmi šikovný, doslova ako lasička sa tam prešmykol pomedzi dvojicu brániacich hráčov a dlhými krokmi zameril k obruči.
Takže Smith trestné hody, zatiaľ 4 body pre ňo, už aj 3 asistencie. Zatiaľ kvalite zápasu prospieva aj nízky počet strát, iba 3 má Handlová na konte, 5 Spišská Nová Ves, úspešné streľby 50%, domáci 58% Handlová. Tam bojovali o loptu oba týmy, ale bude ju mať Spišská Nová Ves. Shelton, potom Cohill, opäť Shelton, má iba 7 sekúnd na strelu, Smith obráni, teraz to Walker skúsi za 3 body, nebola úplne pripravená palebná pozícia, takže Hanson ide dopredu. Stav vyrovnaný 36-36, dá sa, že aj štvrtý zápas tejto série bude vyrovnaný, možno až do posledných minút, ale ešte nepredbiehajme. Dobre to teraz urobil, najprv v obrane Dwayne Cohill a potom aj doniesol loptu z breaku do koša. Jeho tým vedie o 2 body, oddychový čas si vybral Nenad Miloševič. Pred nami ešte necelé 4 minúty v prvom polčase zatiaľ vyrovnaného 4. súboja v štvrťfinále Typos SBL. Zápas, ktorom Spišská Nová Ves môže potvrdiť postup do semifinále, v sérii vedie 2-1, ale posledný krok býva najťažší a to prizvukoval aj Erich Korfanta pred týmto zápasom. Zatiaľ sa to aj ukazuje, pretože Handlová bojuje. Ale teraz Gutal stratil loptu. Dostal sa tam do zdvojenia, do ťažkej situácie a keď chcel to ešte zachrániť, tak sa mu to nedarí. Typiška ide na lavičku. Môže sa vrátil Glover, takže kompletná základná peťka Baníkov. Domáci tam majú 4 členov základnej peťky, tu doplňa Mrviš na miesto Antonio. Tu nájazdom Rytieri neúspeli, ale majú loptu. Hawkins. Prepáčte, to bol samozrejme Shelton a po ňom Walker za 3 body. 7. trojka Rytierov v zápase. Druhá pre Dibadžiho Walkera. Dostal sa na 10 bodov. Hanson, tak to bola ťažká strela. Ešte si tam pýtal Američan faul, ale môže si vykladovať akurát tak technickú, takýmito sťažnosťami. To sa zatiaľ nestalo, alebo áno? Áno. No tak som to privolal. Ale vôbec sa nečudujem rozhodcovi, pretože aj keď tam Hanson cítil kontakt, jednoducho musí to prehltnúť v takto dôležitom zápase. Každý bod môže hrať dôležitú rolu. Tu je komunikácia Hansona s rozhodcom, za ktorú dostal T-čko. Takže Cohill, trestný hod. No ale nepremieňa. Takže šanca nevyužitá. No Hanson naozaj v tej akcii predtým bol určite vyvedený z miery kontaktom súpera. Doslova akrobaticky strieľal. Pekne strelu premenil. Shelton, dobrá obrana Smitha, aj na 2-krát. Teraz pochválme handlovského rozohrávača za výbornú prácu v obrane a vyraža aj do breaku. Floater a Smith znižuje. Toto bola ukážková práca. Najprv v obrane a aj čo sa týka prechodu do protiútoku. Potom riskantne na Gromov sa ten loptu zachytil. Hanson takisto dobre bráni Cohilla. Ešte Petraž vypomáha. Shelton nepremenil floater. Nemal takú citlivú ruku ako na opačnej strane Smith, takže Hanson ide dopredu. Toto bude asi faul obrancu, takže trestné hody. Tam bol obranca v pohybe. Pozrite sa, to nemôže byť útočný faul. Tento záber to celkom jasne odhalil. Po oddychovom čase teda trestné hody pre Jimona Hansona.
dnes robí, čo môže. 12 bodov už pre tohto rozohrávača. Dobre mu sekunduje Glover, ten dal bodov 8, 7 nastrieľal Smith. Na opačnej strane je dvojciferný Walker, 10 bodov, 7 Cohill a takisto Mrviš z lavičky. Blížime sa už ku koncu prvého polčasu. Spišské Nové Vsi sa schýľuje k ďalšiemu tesnému zápasu. Walker cez nižšieho Smitha to vyskúšal za 2 body, ale aj keď nedal, tak jeho tým zostane pri lopte. Bola ale dobre zvolená strela Walkera. Glover si tam odstavil Gromovsa. Neviem, či to bolo až také dramatické, že sa musel pískať teraz faul pri doskoku. Ale je to tak, takže Gromovs a 2 trestné hody. Gromovs nám zápas otvoril peknou akciou Eliup, keď smečoval do koša. Vtedy trochu sa z palubovky vytratil, má 4 body. Teraz zahodil aj trestný hod. Zahádzuje aj druhý Ilya Gromovs, takže z toho nič nie je. Točí Hanson. Už máme záverečné 2 minúty prvého polčasu. Úplne voľný je na krídle Dragovič. Akcia catch and shoot, veľa nechýbalo. Glover bojoval do skok, ale neúspešne. Tak teraz mal Dragovič aj smolu pri tej trojke. Cohill na opačnej strane. Cez Dragoviča po dosku zakončil. 9 bodov už pre dvojina Cohilla. Hanson, ale je cesta zarúbaná, výborne Walker v obrane. Tak teraz asi ani nemal strieľať Hanson, to bola doslova nezmyselná pozícia, ešte 12 sekúnd mala Handlová na útok. Cohill, to je faul. Opäť s bolestivou grimasou tento hráč na palubovke. Viacero tvrdých súbojov absolvoval aj tento. K ním patrí. Po oddychovom čase teda trestné hody pre Cohilla. Je mimoriadne aktívny v posledných minútach. Dostal sa už teda na 9 bodov, teraz už 10. A nevyzerá to, že by sa jeden z tímov výraznejšie odpútal od supera za prvý polčas. Naozaj druhá 20 minútovka sľubuje veľkú drámu, respektíve tretia a štvrtá štvrtina. Kto vie, možno sa dočkáme aj extra basketbalu v tejto sérii. Medzi tým má postupový mečbal v Komárne aj Inter. Takisto vyhráva v sérii 2-1 na zápasy a zatiaľ vedie aj v zápase číslo 4 na palubovke obuvníkov 35-29. Ale my sa venujeme dianiu v Spišskej Novej Vsi. Útočí Handlová, Hanson. Pekný dribbling, tak to bola paráda od Jimona Hansona. V poslednej minúte prvého polčasu ešte voľná trojka pre Páleníka. Bola dobrá pozícia, ktorú zahodil teraz Juraj Páleník, ale poďme na tú akciu Hansona. Jeho otočka, uvoľnenie sa a kôžodosku. Bola nádhera od Jimona Hansona. Opäť Jimon Hanson, tentoraz strela z driblingu. To je takisto Američan veľmi silný, vie si takto pripraviť pozíciu. Tentoraz ale nedal, takže posledný útok druhej štvrtiny bude patriť domácim. Čelko sa nikam neponáhľa. No, to zavanilo aj krokmi. To sa tam natlačil do súboja. Gromovs ešte odovzdal. Hawkins. Ťažká trojka, ktorá nenašla svoj cieľ, takže za nami je prvý polčas. Spišiaci ho vyhrali nad Handlovou o 1 bod, 45-44.
Tak druhý polčas zápasu medzi Spišskou Novou Vsou a Handlovou sa nám začal trestným hodom. Pravdepodobne za technickú, ktorý ešte teda otvoril druhú časť tohto zápasu číslo 4 v rámci štvrťfinále play-off Typos SBL. Pripomeňme, že Spišská Nová Ves má dnes postupový mečbal v sérii, vedie 2-1 na zápasy, hrá sa na 3, takže Handlová hrá o všetko a zatiaľ oba týmy sú na tom veľmi podobne v tejto chvíli. Absolútne vyrovnane. Prvý polčas priniesol pomerne ofenzívny basketbal, zatiaľ asi najofenzívnejší v tejto sérii. Handlová sa zatiaľ môže spoľahnúť najmä na Jimona Hansona, ktorý dal 16 bodov, ale dobre mu sekunduje aj 8-bodový Glover, na opačnej strane 11 bodov Cohill, 10 Walker. Videli sme spolu do týchto chvíľ už 12 trojok, 7 z toho dali rytieri, 5 Handlová, oba týmy s vysokou úspešnosťou streľby, ale Baníci ešte s vyššou, 56%. Napriek tomu je stav vyrovnaný v tejto chvíli a pískaný je ďalší faul. Bol to asi Glover a pre ňoho by to mala byť už štvrtá osobná chyba. To je samozrejme veľký problém. Ešte si na to počkáme. Neviem, či to teraz bol tretí alebo štvrtý faul. V štatistikách mu svietia 3. A to by ešte... Uvidíme, či tam pribudne. Každopádne zostáva Glover v hre. Takže útočí Spišská Nová Ves. Antoni. Uhil. Ťažká trojka z odskoku, krátky pokus, doskočil Smith. No ten hneď mierí pod súperov kôš, chcel sa vynájsť a možno si aj vypýtať faul. To sa mu nepodarilo, takže opäť priestor pre rytierov. Shelton ale radšej počká na postupný útok. Antoni je voľný na trojke, dnes ešte kôš nedal a toto bola veľmi nepresná strela Adama Antoniho, ale samozrejme to je hráč predovšetkým do obrany. Ale patrí aj k dobrým skokanom Adam Antoni. Vlastne sa zúčastňoval aj smečiarských súťaží. Teraz mu ale strela za 3 nevyšla, rovnako nevyšla ani Smithovi. Glover to ešte hodil o Antoniho, ale tento raz pri lopte Spišiaci zostanú. Tak beriem späť ten Gloverov. Glover zostáva na 3 osobných chybách, samozrejme, pre úplnosť, ale aj tak už si musí dávať veľký pozor. Cohill o dosku neúspel. No zatiaľ v druhom polčase sme nevideli kôž z hry. Ale Smith to zmenil v tejto chvíli. Trojka Handlovej. 6. v zápase pre Tavisa Smitha. Je to prvá. Dostal sa na 10 bodov. Má aj 3 asistencie. Shelton. Dobre sa prebil pod kôš cez Petráša a Smitha. Dôležitá reakcia rytierov na inkasované 3 body. Hanson, no toto zaváňalo trochu prenášaním. Ale hrá sa ďalej. Smith. Slono mu poskytol Petráš. Glover zahnaný to prihrávkou, ale ešte sa vynašiel a vypýtal si 2 trestné hody. Jordan Glover dnes teda 9 bodov, ale už 6 doskokov. Tradične platný je aj pod vlastným či súperovým košom. Tento Američan, ktorý je schopný alternovať na pozícii 3 a 4. Teraz posiela Handlovú opäť do niečo komfortnejšieho náskoku. Cohill. A lopta sa dostala až pod kôž a na 2-krát tam uspel opäť Shelton. Jeho druhý kôž v rade.
Faul Antoniho na opačnej strane, ktorý pribrzdil pronikajúceho Glavera. Antoni odchádza na lavičku. Medzi tým sa ozývajú opäť domáci fanúšikovia. No v takto tesnom zápase bude potrebný každý jeden hlas. Gutal teraz trochu zbytočne prišiel o loptu. Ešte 10 sekúnd majú Spišiaci na to, aby zrealizovali tento útok. Hadzuje Shelton, loptu si vypýtal Gromous. Ešte Shelton, už ale nemá veľa času. Prehodil na Gromousa, ten má už iba 1 sekundu, stihol vystreliť. A ešte útočný doskok Sheltona a 2 trestné hody. Tak sa vyplatilo teraz rytierom bojovať. Samozrejme, emócie patria k takto vypätému zápasu. Zatiaľ ale je to povedzme v norme. Videli sme tam už niekoľko aj tvrdších faulov a nejaké technické, ale všetko sa to ešte drží v priateľnej miere. Veríme, že to tak zostane. Vádzovať z boku bude Glaver. Petráš. Na perimetri bráni ho Gromous. Gutal vyskúša to za 3 body. Na chvíľu zostal voľný. Marko Gutal dáva svoju druhú trojku. Dostal sa na 6 bodov. To je už 7. trojka aj pre Handlovú. 7-7 na trojky, ale úspešnosť je lepšia na strane hostujúceho týmu. To pomerne výrazne. Domáci to majú už teraz 7-20 za 3 body. Handlová 7-13. To je pomerne výrazný rozdiel. Fauluje Gromous. Jeho druhý faul v zápase. Handlová opäť odskočila na 4 body, ale ani jednému z tímov sa nepodarilo odskočiť zatiaľ v zápase na viac ako 7 bodov. Handlová viedla najviac o 7 v prvom polčase. Možno teraz sa baníci dostanú do trháku, pretože opäť je úplne voľný v rohu tento raz Marko Gutal. A po jeho trojke si vyberá Teo Hojč oddychový čas. Opäť je to o 7. No a to je signál pre domácu lavičku. Spišskej Novej Vsi pokračujeme za nepriaznivého stavu pre domácich rytierov. Tí prehrávajú o 7 bodov v polovici tretej časti hry. V zápase, v ktorom môžu potvrdiť postup do semifinále, druhý rok po sebe. Ale momentálne majú k tomu ďalej, čo tento kôš Dibaggio Walkera, ktorý samozrejme sa počíta, na tom zmení, to je otázne. Handlová je zatiaľ lepším tímom v tomto zápase, ale nie je to až také výrazné, opäť je to vyrovnané. Teraz Smith odpovedá po peknej akcii. Dobre si vyskočil po loptu na obruč. Takže po timeoute výmena kôš za kôš. Shelton, ten sa nám pekne rozohral v druhom polčase. Nastrieľal už 10 bodov, toto je Hawkins a opäť útočný doskok. Už 13. Tak to je vysoké číslo pre rytierov. A
A Shelton má kopec času na trojke, ale nedal. Gromov však doskočil. Ilja Gromov pod súperovým košom. Útočný doskok číslo 14. Handlová má 4. Tak to je zatiaľ veľký rozdiel medzi oboma tímami. Jedna z mála štatistík, kde jeden z tímov má výrazne navrch. Teraz navyše strata Smitha. Shelton nebol ani faulovaný. No ale ešte tam vybojoval Hawkins loptu a tá padne do koša. End one. Takto je skvelá sekvencia pre Spišskú Novú Ves. Môže to byť 5 bodov v krátkom slede a všetko vďaka bojovnosti. Na útočnom doskoku predovšetkým. Ten si Handlová musí strážiť lepšie. To môže byť naozaj kameň úrazu. 14 útočných doskokov na doskoky 27-20 pre Spišskú Novú Ves. Rytieri napriek už výrazne nižšej úspešnosti streľby sú prakticky na dostrel. Prehrávajú minimálnym rozdielom. Smith dobre sa pretlačil a bude strieľať trestné hody. Fauloval Shelton. V rýchlosti si povedzme o hráčoch, ktorí majú problémy s faulami. 3 má Tomáš Mrviš, 3 osobné chyby aj Cohill. Na strane hostí zatiaľ iba Glaver, 3 fauly, ale 2 fauly. Smith, Hanson, Petráš a Pipíška. Mrviš je späť v hre. Smith premieňa prvý trestný hod. Dnes už nastrieľal 13 bodov. Tradične silné je to duo rozohrávačov Smith-Hanson na strane Baníkov. Aj dnes ťahá svoj tím. Dobre prispieva aj Gutal a Glover. Najmä trojkovou streľbou Marko Gutal, ktorý premenil všetky 3 trojky dnes. To je Hawkins a Mrviš, tomuto takisto dnes padalo z diaľky a opäť útočný doskok, výborne Smith v obrane, pekný blok. Ale ešte Hawkins získal loptu, ťažká strela a nebol to ani faul, Dragovič má doskok. Ale Spišská Nová Ves často pri tej aktivite na útočnom doskoku získava strely k dobru. Toto bol faul Cohilla, ktorý sa dosť čertí. Glaver je na palubovke. Ako tank tam nabehol Dwayne Cohill do Glavera. Sa len ťažko zbiera z palubovky. Jeho tým vedie o 4 body. Stále platí, že najvyšším náskokom bolo 7 bodov Handlovej. Už aj v druhom polčase. V prvom viedla o 6 bodov Spišská Nová Ves. Ale schyluje sa nám v tejto sérii k ďalšej dráme. Zatiaľ ani jeden zápas sa neskončil dvojciferným rozdielom v tejto štvrťfinálovej sérii. Čo sa týka úspešnosti trestných hodov, Handlová zatiaľ 11-14. Spišiaci takisto solidnou tímovou úspešnosťou cez 70%. No ale Baníci napriek tomu, že majú strelecký návrh v tomto zápase, ešte nie sú zďaleka za bodou. Spišiaci tou aktivitou na doskoku ale sa držia v zápase. Smith s ďalším parádnym blokom. Hanson ide dopredu a je tam zastavený. To je nešportový faul. Teraz si myslím, že to rozhodca videl správne. Tam Juríček nemal v žiadnom prípade úmysel hrať loptu.
Toto je najprv ten blok a potom parádny break, po ktorom sa už dostával dopredu Jimon Hanson a Juriček ho tam pridržal za ruku. Navyše to bola tá ruka, ktorá sa nestarala o dribbling v tom prípade. Takže správne odpískaná nešportová osobná chyba a Handlová môže teda predsa len odskočiť na vyšší rozdiel. Samozrejme po trestných hodoch ešte bude mať loptu. Ale už v tejto chvíli to baníci môžu dostať na 8 bodov. Tak to vie, možno sa teraz pomaly aj zápas láme, ale keby vyhrávala Handlová samozrejme o 10 a viac bodov, nie je nič rozhodnuté, hráme iba tretiu štvrtinu. Ale možno sa budeme na túto pasáž zápasu v závere pozerať ako na rozhodujúcu. Uvidíme. Jimon Hanson stratil loptu pri driblingu, dobre si na ňu počkal Hawkins. Shelton. Teraz sa rytieri nesmú zblázniť v úvodzovkách, pretože stále neprehrávajú vysokým rozdielom, je to iba o 8. Určite aj Teo Hojčík bude nabádať k tomu, aby zostali verní tomu zápasovému plánu. Juríček vádzuje. Tu si vypýtal Walker. Hawkins dnes zatiaľ 5 bodov, ale streľba z poľa iba 2-8. No víš. Pod košom bol mismatch a Juríček to videl, pretože Walker tam mal na sebe pipíšku a tak Handlová fauluje. Ešte ale nemá Handlová 4 osobné chyby v tejto štvrtine. Vyšiaci už ich majú aj viac. To bol iba tretí faul Handlovej v tejto časti hry a toto nebol faul. Lopta sa odrazila do autu od prenikajúceho Hawkinsa. Tak teraz hrá všetko v prospech Handlovej. To je jednoznačne najťažšia pasáž v zápase pre rytierov, ale teraz výborne získali loptu. Juríček pod košom a dostal to do obruče aj cez dobrú obranu Dragoviča. Pre Juríčka 7 bodov v tejto chvíli. Má dôležité 2 body pre Spišiakov, pretože Handlová už sa nadýchovala k tomu, aby výraznejšie odskočila. To je ťažká trojka Smitha. A Glaver pod košom. Tak tento raz útočný doskok pre Handlovú a 2 trestné hody. Ale stále je medzi oboma týmami v tejto štatistike výrazný rozdiel. Iba 6. útočný doskok. Spišská ich má už 17. Naozaj raritná štatistika Spišskej Novej Vsi. Tá má viac útočných doskokov ako obranných. 17 útočných, 13 obranných. To je niečo nevídané. Na doskoky je to spolu 30-23. A body z druhej šance 9-8. Tak na to ešte koľko útočných doskokov rytieri majú, tak tých bodov z druhej šance tak veľa nemajú. Na body z vymedzeného priestoru 26-22. Tiež nie je úplne výrazný rozdiel. Vyšiaci dali viac bodov po stratách súpera. Ani jeden z tímov príliš neútočí z breaku, nie je to úplne štýl Handlovej či Spišskej Novej Vsi. Sú to typické rýchle ofenzívy. No ale napriek tomu v tomto zápase to vyzerá, že to bude bodovo najbohatšie stretnutie v tejto sérii. Pretože už v tretej štvrtine Handlová atakuje 70-ku. 8 bodov, Mrviš za 3 body. Mu to tam ale prestalo padať. Shelton vyhodil, ale toto bude samozrejme, mala to byť hra cez pol teraz, tak to celkom nechápem. Toto budú 2 trestné hody pre Couhilla, ale tam Shelton zachránil loptu na súperovej polovici, vyhodil ju smerom na vlastnú a nepískala sa hra cez pol.
A teraz sa nečudujem Nenadovi Miloševičovi, že sa mu to nepáči. Tak teraz to uvidíme ešte raz. Nikoho sa tá lopta nemohla dotknúť. Až Mrviša. Tak to je naozaj... To sa nedá inak označiť. To je chyba rozhodcov. Teraz ponúkli Spišské Novej Vsi 2 body. Uvidíme, ako s nimi naloží Cohill. Prvý trestný hod Cohill premieňa. No len aby tie body baníkom nechýbali. Samozrejme, rozhodcovia sú len ľudia. V tomto prípade po ich zaváhaní Spišská Nová Ves znižuje na rozdiel 6 bodov. Hadzuje Dragovič. Píška dostal loptu na Hensona. Ten je dnes na 18 bodoch. To stále hráme tretiu štvrtinu. Ťažká strela. Ale dobre to zachránil ešte Dragovič, ale nie pre svojich spoluhráčov. No a Spišiaci sú teraz na koni. Cohill. Chce sa uponáhľať so streľbou. Nemôže naďalej Spišská do konca štvrtiny. Juríček. Ťažká strela ponad hlavou. Gutali má loptu. A teraz už baníci budú čakať. Celkom jasne. A dovolím si tvrdiť, že to na seba zoberie Henson. To je majster podobných zakončení v závere štvrtín či polčasov. Ďalekonosná trojka. Henson nie je presný. Cohill už ani nevystrelí. Takže za nami je 30 minút v štvrtom zápase série medzi Spišskou Novou Vsou a Handlovou. Momentálne sú bližšie k vyrovnaniu série na 2-2 na zápasy hráči Handlovej, ktorí vedú o 6 bodov po výbornej tretej. Baník Handlová je 10 minút od toho, aby vyrovnala sériu na 2-2 na zápasy. Ale bude to 10 dlhých minút, pretože Spišská Nová Ves v žiadnom prípade nezloží zbrane. Toto je ale cesta až do koša pre Dragoviča. Teraz obrana Spišskej sa vysunula a nechala tam Petra Dragoviča na to, aby si nabehol a zasmečoval loptu do koša. Takže ľahké 2 body na úvod 4. štvrtiny, ktorú Handlová začína podobne, ako skončila tú tretiu. Spišiaci ale stále majú dosť času. Páleník pekne si to namieril do koša. Toto bude samozrejme dvojka. Lopta už prepadla obručou. To boli vôbec prvé body Juraja Páleníka v zápase. Až v 4. štvrtine, ale dôležité. Spišiaci samozrejme chcú ukončiť tú sériu doma. Cítia šancu pred domácimi fanúšikmi, ktorí celý zápas ženú dopredu. Vedia, že prípadný 5. zápas by bol extrémne náročný v Handlovej za burlivé atmosféry takisto. No uvidíme, ako to dopadne. Ešte nie je zďaleka rozhodnuté. Cohill na Juríčka, ten je už pod košom a bol faulovaný. Najlepším strelcom zápasu 18-bodový Henson. 14 bodov dali Smith a Glaver, na opačnej strane 13. Cohill, 12 Walker, 10 Cam Shelton. To sú zatiaľ najlepší strelci. Už 18 útočných doskokov má Spišská Nová Ves. Kto vie, kde by boli Spišiaci bez tej aktivity. Handlová je na tom lepšie. Strelecký úspešnosť strelby 52%, Spišiaci iba 37%, napriek tomu prehrávajú iba o 2 koše. Ešte 14 sekúnd budú mať domáci. Mrviš si zobral loptu. Cohill a Juríček je úplne voľný na trojke, teraz mu mal asi prihrať Cohill, ale aspoň získal 2 trestné hody. Juríček tam čakal na loptu, ale tej sa nedočkal. No a 4. faul pre Gutaja v zápase.
To je samozrejme problém. 4 fauly už má aj Glover, ten ale sedel na lavičke na úvod 4. štvrtiny. Asi tam teraz nechá na Miloševič Gutalja aj so 4 faulami. Predsa len dnes vsadil na úzkú rotáciu, žiadne experimenty. V prípade potreby je pripravený Kádaši zaskočiť pod košom. Ten ešte vôbec nehral, takisto Matej Valendani, Jehor Jakušev. Dnes je to iba o sedmičke, základná peťka plus Pipiška a Dragovič. Na opačnej strane predsa len sme videli viac hráčov zapojených do hry. Už 9. No ale Cohill zahadzuje trestný hod. Druhým si už ale poradil, takže znižuje na rozdiel 5. Handlová často aj dopláca na tú malú zostavu. Aj v tejto chvíli má na palubovke malú peticu, na štvorke Gutal. Sú tam traja hráči, ktorí pokojne môžu hrať na pozícii číslo 1. Teda na rozohrávke. Smith, Pipiška a Hansen. Trojku strieľa Dragovič, ale dobre zareagoval Gutal. A teraz bol ale v problémoch a hodil loptu iba Cohillovi. Shelton ide do koša a dáva aj s faulom. Jimon Hanson išiel do toho súboja možno aj zbytočne. Tam už bol Shelton vo výskoku na dobrúčov, pozrite sa. Snažil sa samozrejme Hanson urobiť. Najpremieňa 66-68 z pohľadu domáceho tímu. Predsa len v tom závere môžu hrať domáci asi o niečo uvoľnenejšie, pretože nemajú nôž na krku. Baníci áno, tí jednoducho musia vyhrať, inak sa pre nich sezóna končí. Vedú momentálne o 2 body. Jimon Hanson faulovaný Páleníkom. Medzi tým situačná správa z Komárna. Inter v zápase, v ktorom takisto môže potvrdiť postup, vedie 54-48 v tretej štvrtine. Nie, už v štvrtej vlastne. No a toto je strata Handlovej. Trochu sa ten úvod štvrtej štvrtiny kazí hosťom. Často aj vlastnými chýbami. Teraz darujú loptu súperovi. Na straty je to mimochodom už 12-7 v prospech Handlovej. A to som Handlovu chválil v prvom polčase. Mal iba 3 straty v nejakej 15. minúte. Ale pribudli teda výrazne. Verencom Nenada Miloševiča. Páleník mohol vyrovnať. Prepáčte, už vlastne dostať do vedenia svoj tím. To sa nestalo, takže Smith. Tam Petráša, ale ide zatiaľ sám. Ešte Dragovič posunul, ale pomaly na Hansona, takže to nebola voľná strela napokon, ale presná. 2. Tak ukazoval rozhodca, bol tam asi prešľap Hansona. Takže dlhá 2 a 20 bodov v tejto chvíli pre Jimona Hansona. Shelton ten má 13 bodov. Páleníková perfektná asistencia na Juríčka. Parádna spolupráca 2 Slovákov, ktorú zakončil Viktor Juríček a ten teraz úplne zaslúžene je na palovovke aj na úkor Gromovsa. Na výborný zápas, 9 bodov. Toto je Smith, ešte doskočil Dragovič. Píška udržal loptu. Už naozaj ide do tuého. Hansen. Taký poloflouter, Pipiška dobre zapracoval v obrane, ale dalo sa, že o loptu príde, aj sa tak stalo. Cohill si uberie. Zdá sa, že sa nebude ten verdikt meniť.
No, Handlovú nezastihol úvod 4. štvrtiny v ideálnom rozpoložení. Je to 8-4 v tejto časti hry pre rytierov zatiaľ. A aj s tou pomocou fanúšikov, ktorí sa teda naozaj hlásia o slovo, mi príde, že sú domáci na koni. A môžu to využiť už na to, aby vyrovnali, či dostali sa do vedenia. Páleník. Späť hraje Gromous. Shelton ďaleko od koša. Walker takisto. Páleník. Dobre bráni teraz Handlová. Spišská je na perimetri ďaleko od koša. To bola ťažká strela. Baníci v kľúčovom momente zabrali v obrane, ale potrebujú sa presadiť. Hanson pôjde sám, ale ešte prihráva Smithovi. Ten dal trojku. Davis Smith po asistencii svojho kolegu z rozhrávačkej dvojice Jimona Hansona. Handlová odskakuje na rozdiel 5 bodov. 9. trojka. Spišská ich má 7. Ale nikto chce zmeniť, ale bol dosť ďaleko za trojkovou čiarou. Gromous ešte bojuje o doskok. Tam bola noha. Lopta pre Handlovú. Petráš odmenený za tú bojovnosť. Takto by mohlo opäť nakopnúť Baníkov po tom pomalšom začiatku 4. štvrtiny. Dali trojku, potom aj ubránili vlastne aj predtým. To boli dve dobré obrany po sebe, ktoré teraz Handlová predviedla. Môže opäť navyšovať náskok. Smith. Hanson chrbtom ku košu, natláča sa cez Cowhilla, ťažká strela z otočky, ale tie má Hanson zvládnuté. Ešte tam trochu aj nasypal lavičke domácich, to úplne nie je športové, každopádne Jimon Hanson už 22 bodov a znova je to o 7. Tak ten náskok, hostí sa otriasal v základoch, ale opäť je späť tam, kde bol prakticky. Páleník nedal opäť voľnú trojku, ale ešte sa lopta dostala k Spišiakom. Gromous, Cowhill za 3. A je presný. Teraz pre zmenu on tam venoval dlhý pohľad hlavičke hostí a Glaverovi. Tak sa nám to znova pekne dramatizuje. 71-75. Beží a už záverečných 5 minút 4. štvrtiny. Smith loptu stráca. Pochválme Gromousa za tú výpomoc v defenzíve. Často takto pivot zdvojuje rozohrávača. Robí to Juriček, robí to teraz aj Gromous a robil to dobre. Opäť to bude kto z koho. V tejto sérii sa asi nedočkáme jednoznačného zápasu. Slúži to k úcti obom tímom. Odmietajú sa vzdať rytieri aj Handlová. A my tak máme pred sebou pekné basketbalové divadlo. Už iba 4 sekundy na strelu. Znova toho Spišiaci veľa nevymysleli, ale Shelton sa dostal do koša. V poslednej sekunde na zakončenie. Ešte znižuje. Je to opäť iba o jeden kôš. Smith. Pekný dribling a trojka. Veľmi nepresná. No a v tejto chvíli opäť rytieri v pozícii, že môžu vyrovnať či ísť do vedenia. To už tu bolo pred niekoľkými minútami. Hawkins je späť na palubovke. Ale nedal ešte Gromous bojuje o doskok, ale ten nemá. Napriek veľkej bojovnosti. Ak by inkasovali teraz Baníci, tak by si vybral Nenad Miloševič oddychový čas. Videli ste tamto gesto smerom k stolíku. Ako ho zrušil vlastne ten avizovaný timeout. Často to takto tréneri robia. Pokiaľ by kôš padol, tak Handlová ide do timeoutu. Takto ale necháva hre voľný priebeh. Nenad Miloševič. Teraz už asi často uvidíme akcie Hansona a Smitha. To sú lídri Handlovej, ktorí v kľúčovej chvíli nebudú chcieť pustiť loptu z rúk. Veľmi nepresná trojka, ale Dragovič and one. Dôležitý kôš a útočný doskok Petra Dragoviča. Handlová vedie o 4 body. Tá strela sa ledva dotkla obruče. To aj pomohlo Dragovičovi, pretože ten bol rovno pod košom na správnom mieste.
Tak paradoxne útočný doskok pomáha aj Handlovej. Iba 10. v zápase, aj keď to samo o sebe nie je zlé číslo. Ale oproti tým 19. doskokom v útoku na opačnej strane to až tak veľa nie je. Dragovič ale veľmi krátka šestka. Takže iba 2 body. Ale tie môžu byť zlaté pre Baníkov. Posledné 3 minúty už hráme. 4. štvrtiny. Walker. Cohill. Walker zostal voľný na trojke. Dragovič bol ale pri ňom a stihol asi vložiť ruku do strely. Leonard Miloševič bol spoločne s celou lavičkou Handlovej presvedčený o lopte pre svoj tím. Z tohto pohľadu sa mi ale zdalo, že rodcovia to dobre videli. Glover tam mal ruku. No ale už iba 2 sekundy a nejaké drobné pre Spišsku. To musí byť akcia catch and shoot. A to je veľká chyba, ale našťastie pre Handlovú. Teraz Gromov zaváhal a Hanson ide dopredu. Výborne zozadu Hawkins. Tak to bola záchrana Spišskej Novej Vsi. Ale na opačnej strane Handlova si nepostrážila to vyhodenie. Tam Gromovs išiel do koša, ale nedal. To môžu byť kľúčové detaily. Tie rozhodovali zatiaľ v tejto sérii. A inak tomu nebude ani dnes, zdá sa. Opäť Hanson, ale má teraz na sebe dvojicu hráčov. Glover bude mať kopec času na trojke. A dáva! Jordan Glover, 80-73 pre Baník Handlová. Veľká strela. A kopec času. No samozrejme, že Handlová urobila pred niekoľkými desiatkami sekúnd kľúčový krok k tomu, aby takisto vyhrala na palubovke súpera v tejto sérii a aby vyrovnala stav na 2-2 na zápasy. Momentálne Baníci v dobrej pozícii, ale zďaleka nie je rozhodnuté. Pred nami 2 minúty a 20 sekúnd. Spišská prehráva iba o 7 bodov. Ale už potrebujú rytieri naozaj zabrať. Cohill ostal voľný na trojke po dobrom driblingu. Cohill dáva 76-80. Iba 4-bodový rozdiel. Extrémne ťažká a dôležitá trojka. Odpoveď na tú trojku Glovera. Ako sa patrí. Smith pred ním stratil rovnováhu Shelton, ale Handlová zostáva pri lopte. Gutal. Hanson. A už má iba 3 sekundy na strelu. Hansonova trojka je presná. Jimon Hanson. 2 trojky Handlovej v kľúčovej chvíli a tá lepšia streľba trojok dnes môže byť rozhodujúca. Walker zostal pod košom, Gutal ho zablokoval. Ešte ale Spišská. Hawkins, Shelton za 3. Ale nedal. Tak to už môže byť kľúčové pre Handlovú. Teraz sa ubránila a vedie o 7. Pred malou chvíľou to bola už 11. trojka. Nie, 12. prepáčte, pre Baníkov. Teraz je faulovaný Hanson. Ten si nechal možno kľúčovú trojku na poslednú chvíľu. Zostal sa ňou na 25 bodov. Tá streľba trojok Handlovú dnes drží 12-22. To je viac ako 50% úspešnosti za 3 body. A napriek až 20 útočným doskokom súpera je Handlová blízko k vyrovnaniu série. Tu si berie Gutal. Smith, pekne si to prehodil poza chrbát. Petráš, nešportový faul. A to už vyzerá so Spišskou Novou Vsou veľmi zle. Priam neriešiteľne, pretože Petráš takto poďakoval za tú prihrávku Smithovi, bude strieľať 2 trestné hody a jeho tým bude aj pri lopte. A gazda si aj takto vyrovnaná séria zaslúži ten zápas číslo 5. Spišiaci, ak sa už nič neočakávané nestane, nevyužijú postupový mečbal a budú musieť bojovať v 5. zápase na palubovke súpera. Petráš premenil oba trestné hody, to u ňoho takisto nebýva zvykom. Takže Handlová v komfortnej pozícii vedie o 9, má loptu a nebude sa s útokom ponáhľať. Mrviš sa vracia do hry. Dole ide Gromovs. 6 bodov, 9 doskokov preňho.
tomto smere bol najlepší. Blízko double-double je aj Glover. 17 bodov, 9 doskokov. Jeho tým smeruje k vyrovnaniu série. Smith má 5. Vyskúša to takisto za 3 body. Už baníci veľa nevymýšľajú. Cahill ale vyrazil loptu iba pre Smitha. A ten bol podrazený. Samozrejme to bolo v snahe bojovať o loptu. Ťažko možno niečo vyčítať Cahillovi. Smith síce mierne krýva, ale zdá sa, že bude v poriadku. Ukazuje aj k lavičke, že je schopný odstrieľať 2 trestné hody. Aj on dnes má veľkú zásluhu na tom rodiacom sa víťazstve Handlovej. 17 bodov, 4 doskoky, 4 asistencie, ale až 6 strát. To je veľa na Smitha. Celkovo na akéhokoľvek hráča. Ale napriek tejto neúplne ideálnej štatistike Handlova smeruje k víťazstvu. No a bude možno aj najjednoznačnejšie napokon v tejto sérii. Môže to byť ešte dvojciferné. Beží už posledná minúta. Zvláštne teraz Smith po odhodení lopty sa zatváril. Bol tam také zvláštne gesto. Dnes Handlovu podržala trojica Hanson, Smith, Glover. Teraz síce Smith nedal druhý trestný hod, ale Gutal ešte bojoval o doskok. Cahill pôjde do nájazdu, dá radšej istú dvojku. To nie je zlé riešenie v tejto situácii. Rytieri ale potrebujú teraz získať loptu. Nemôžu dovoliť Handlovej hrať 24-sekundový útok. No ale to sa komplikuje. Smith a hra nohou. A ešte nie je po zápase. Tak pozor, Theo Hojč samozrejme okamžite Lopta z boku pre spišských rytierov, ktorí sú na pokraji prehry. Ale stále ešte môžu zabojovať, pretože prehrávajú o 7 bodov 44 sekúnd pred koncom zápasu číslo 4, respektíve 4. štvrtiny. Cahill cez Dragoviča pôjde dovnútra radšej, ale už to prešpekuloval. Ešte však doskočil, ale loptu má Smith. Ešte ju ale získal Walker. Tak to je strata za stratou. Walker, to je už veľké trápenie. Ale pri lopte asi zostane Spišská Nová Ves, ale tá už asi nie je v rozpoložení na nejaký veľký obrat, pretože čas sa výrazne naklonil v neprospech rytierov. Teraz na niekoľkokrát nevyužili možnosť dať čo i len dvojku, aj to by pomohlo. Takto už toho času je málo. Shelton už musí s loptou hore, teraz zbytočne váha. Síce voľná strela pre Cahilla, ale ten nedal. Ešte jedna pre Walkera. Ani on neúspel. Ešte Hawkins. Tak predsa, trojka padá. Je to 4 body. Ale trvalo to naozaj strašne dlho v Spišskej Novej Vsi. Nie je to navyše naozaj niečo nezmyselné, tak by už mala stav série vyrovnať. Ale opäť to bude s najväčšou pravdepodobnosťou tesný výsledok. Spišská asi bude hneď faulovať, pokiaľ teda Handlová vyhodí loptu. Gutal to zvládol na Dragoviča. Už mu asi bolo jedno, na ktorého hráča. Možno aj nie na tak dobrého strelca trestných hodov. Ale kľúčové je, že sa Spišiaci k lopte nedostali. No, Dragovič dnes nestrieľal dobre trestné hody. 5. faul Cahilla, ten v zápase dohral. Dragovič trestné hody. Teraz už počuť v hale v Spišskej Novej Vsi iba fanúšikov Handlovej, ktorí vycestovali podporiť svojich. Našťastie sa dnes nekoná podobná šarvátka ako v poslednom zápase tu. Zápase číslo 2 v sérii. Dnes to bolo všetko v športovom duchu, aj na palubovke. Niekoľko tvrdých faulov, všetko v rámci možností. Táto séria si zaslúži basketbalové vyvrcholenie v podobe 5. zápasu, ale ešte Dragovič nepremenil trestný hod. Vidíme čo druhý.
Stále platí, že je to ale z dosahu jednej strely. Ani jednu šestku nepremenil Dragovič, ale doskok má Gutal a Spišská už faulovať nebude. Dragovič chcel ešte vystreliť za 3. V tejto chvíli sa končí zápas číslo 4 v Spišskej Novej Vsi. V štvrťfinálovej sérii hranej na 3 víťazné zápasy je teda stav medzi spišskými rytiermi a Baníkom Handlová vyrovnaný.